Maťo, tak vítajú nás vo Vione. Ďakujem pekne. Aké máš pocity po podpise nového kontraktu? Tak pocity sú super, lebo fakt sa to riešilo už dlhšie. A už aj mi to trošku lezlo na nervy, že sa to naťahuje stále. Takže som rád, že sa to dotiahlo a dúfam, že bude úspešná sezóna pre nás. Ty sám si chcel prísť do Vionu. Čo ťa presvedčilo pre tento klub? Tak áno, hovoril som manažerovi, že išiel by som tu, že počul som, že je tu dobré prostredie. Mám tu aj kamaráta Matúša Kiru, ktorý mi tiež hovoril, že je tu zo pár chlapcov z východu, takže partia je tu super a dúfam, že sa to ukáže na ihrisku. Ako hovoríš, východňarov je tu viac, takže o to rýchlejšie sa adaptuješ? No dúfam, že mi to pomôže tej adaptácii, že fakt mi chlapci pomôžu a bude to jednoduché. Prichádzaš z Dunajskej Stredy, ale napriek tomu si posledný rok, ak sa nemýlim, strávil na hosťovanie v Zempline Michalovce. Čiže aké bolo to posledné futbalové obdobie? Tak asi pred rokom prišla Dunajská s návrhom, že môžem ísť do Michalovec na hosťovanie. A keďže som tam už predtým hrával, tak som to prijal, lebo som chcel čo najviac hrávať v tej lige. A bola to ťažká sezóna, keďže sme sa zachraňovali do posledného kola, ale nakoniec sa to podarilo a som rád, že som tam bol a že som mohol pomôcť Michalovcom v záchrane aj že som hrával. Naproti tomu Vion mal historicky najúspešnejší ročník, čiže bolo by asi pekné, alebo chcel by si niečo podobné zopakovať? Jasne, tak sledoval som aj Vion, videl som, že skončili piaty, hrali tam aj tú baráž o tú konferenčnú ligu, čo im nevyšlo, ale podávali dobré výkony a dúfam, že nadviažeme na tú minulú sezónu a že sa nám bude dariť.